športoví priatelia, dovolte, aby som vás privítal na Lieskovskom futbalovom štadióne pri príležitosti oslav narodenín 60-ky Janka Bosáka a túto akciu spoločne s Jankou poriada samozrejme obvodný úrad, mestský úrad v Lieskovci. Poprosil by som, aby sa slova ujal starosta obce Lieskovec, pán Michal Turaj. Takže dobrý deň. Vážené dámy, vážení páni, priatelia športu, milí hostia. Prajem vám príjemné popoludnie. Dovolte mi privítať vás tu v športovom areáli obce Lieskovec pri príležitosti futbalového stretnutia internacionálov a životného jubilea pána Jána Bosáka. Fotbal je pre Lieskovec synonymom športu. Patrí neodmysliteľne k športovej kultúre obce od 20. rokov 20. storočia a v organizovanej forme od roku 1932 spolu so vznikom športového klubu Lieskovec. Začiatky bývajú zvyčajne vždy a vo všetkom ťažké. Ale začiatkom všetkých úspechov je túžba. Silná túžba môže priniesť veľký úspech. Slabá, rovnako ako slabý ohník, len málo svetla či tepla. O tom, že v Lieskovci je túžba silná a dostatok skalných nadšencov futbalu, svedčí aj dnešné stretnutie, ktoré myslím si, že vidíte sami na vlastné oči. Želám vám príjemne strávený čas a odovzdávam slovo aktuálnemu prezidentovi a tajomníkovi športového klubu doktorovi Radoslavovi Uliankovi, ktorý pár slovami pripomenie históriu futbalu v našej obci. Ďakujem veľmi pekne pánovi starostovi za slovo. Ja som dostal túto milú pre mňa povinnosť nejako vám pár slovami priblížiť históriu futbalu v Lieskovci. Možno, že z vekového hľadiska som ešte, ako tak pozerám, za svoj chrbát z tých mladších. Aj keď tu vidím vlastne v modrom drese všetkých mojich školiteľov podstatných, ktorí mňa osobne učili hrať futbal. Podstatné je asi to, že dostal som podklady na tento prejav od troch kmeťov lieskovského futbalu, od Ferka Ronzika, Janka Horniaka a Ondreja Žitňaka, ktorí sa asi počas dlhých zimných večerov podujali k tomu, aby spísali históriu lieskovského futbalu. Ale keďže je dneska 35 stupňov, tak nemôžem vás stresovať obsahom toho, čo napísali, lebo to má beletristickú formu a asi tak 20 strán, tak by som to skúsil skrátiť, aby ste aspoň vedeli tí, ktorí to nepoznáte, kde sa nachádzate. Takže v súčasnosti sa nachádzame na ihrisku za Mlynom, ktoré z historického hľadiska nie je prvým ihriskom v Lieskovci, kde sa futbal v podstate od roku 1932 nejakou organizovanou alebo poloorganizovanou formou hrával. Využívali sa na začiatku ihriska akékoľvek rovné plochy, ktoré sa pár chlapcov dalo dokopy a na neexistujúce bránky, ale skôr tyče hrávali so záujmom do, možno, že do druhej svetovej vojny futbal neorganizovanou formou. Až v neskorších obdobiach sa ihrisko, ktoré vlastne bolo na ceste, hlavnej ceste na Lučenec po pravej strane, kde je obalovačka Štrabagu, presunulo postupne do týchto miest. Vytvoril sa tu, a to málo ktorí vedia, atletický okruh, dráha a popri futbale sa samozrejme venovalo v našej obci aj iným druhom športov. Mali sme tu silnú atletickú základňu, ktorá následne samozrejme asi vplyvom toho, že predsa len futbal je najpopulárnejší šport, bola pohltená a nakoniec zostal v tomto areáli na dlhý čas iba futbal. Následne, keď zanikla atletika, tak spoločnosť Agrostav, ktorého historické dresy majú chlapci na sebe, vybudovala okrem drenáže na tomto ihrisku, ktorá nám umožnila vlastne udržovať kvalitný trávnik počas dlhých rokov pôsobenia v rôznych okresných, väčšinou futbalových súťažiach,
Vybudovali sa aj kurty, na ktoré potom následne vlastne rodina Tužinských postavila svoj tenisový areál, na ktorý sme tu v súčasnosti teda skutočne veľmi hrdí popri tom, ako sa snažíme spraviť niečo s futbalom. Samozrejme existovali priekopníci futbalu v Lieskovci, ktorých nebudem menovať pre krátkosť času a pre veľkosť teploty, lebo by ich bolo skutočne veľmi veľa, preto sa vopred ospravedlňujem. Nebudem to radšej menovať celé, ale za všetkých by som spomenul tých, ktorých som si ja pamätal asi najviac. A to okrem už spomínaných tvorcov tohto môjho príhovoru, bol to predovšetkým Janko Horniak, zvaný Herrera, ktorý bol prvým človekom, ktorý dal do toho celú dušu, srdce. Ukázal Berlusconimu, ako sa to robí. On to robil v menšom, chodil po stredných školách, po vysokých, ťahal ľudí z prednášok, cvičení a keď tu bolo málo hráčov, tak sa vyhlásilo na Vysokej škole lesníckej a drevárskej prehlásenie dolu na vrátnici, že kto si chce ísť zahrať futbal do Lieskovca, nech ide. A tesne pred zápasom sa teda dal dokopy patričný počet hráčov a potom bol už problém nastaviť len registračky podľa fotiek, aby sme mohli niečo uhrať. Ono neskôr nemali s týmto problém najmä mužstva Roma Zvolen a Roma Detva, kde sa všetci tak podobali, že niekedy sa trafilo aj priezvisko. No, samozrejme, že následne na to po tejto staršej generácii nastúpila éra Agrostavu, ktorých zastupoval pán Šmál, ktorý sa pričinil o v podstate predovšetkým o to, aby tento areál dostal nejaké kontúry skutočne na okres veľmi pekného stánku. A boli tí funkcionári, ktorých si pamätám ja, predovšetkým Mirko Kovač, ktorý tu nechal telo aj dušu, následne to preniesol aj na svojho syna. Takisto z trénerského hľadiska musím ja vyzdvihnúť môjho školiteľa Janka Vrmínskeho, ktorý dal dokopy túto partičku. Tak čo ja viem, na dlhé roky to bolo najkvalitnejšie, čo v Lieskovci hralo, takže chlapci, klobúk dolu. Veľa šťastia a síly, aby ste prežili dnes. A tak, no, musím vyzdvihnúť ešte jednu osobu, ktorú som sem pri všetkej úcte dovedol. Ja je to Maťo Svintek, nikde ho tu nevidím. Aj keď v súčasnosti sa nenachádza ani v areáli, možno že ani v štruktúrach klubu, na neho sa zabudnúť nedá, pretože to dal tomu väčší rozmer. Okrem iných vecí, dotiahol sem takú kvalitnú hráčsku základňu, ktorá skôr sa tamto belie v rohu a je reprezentovaná predovšetkým Ondrikom Debnárom, lebo za čias Maťa Svinteka, neviem, či boli dvaja bývalí reprezentanti Slovenska v základnej zostave OŠK Lieskovec. Maťovi sa to podarilo, za tomu veľká vďaka. Ondrik, aj tebe, že si bral kolby. No, aby som neročil dlho. Našou víziou do budúcna, ako sme to prevzali my, je samozrejme ďalej pestovať vzťah k Hopsov, ktoré, ten vzťah tu bol vždy dobrý. Niekto sa venoval viac, niekto menej. My sme robili s pani bývalou starostkou Čiefovou veľmi intenzívne, ale aj s Peťom Čavodom a samozrejme teraz sa budeme snažiť pokračovať tom s Miškom Turajom a doniesť sem väčšiu kvalitu a tak, aby sme sa tu stretávali fakt pri kvalitných výkonoch a väčších súťažiach. Takže ďakujem pekne za slovo, dúfam, že som neunavil, odovzdávam pánovi starostovi späť mikrofón. Pán doktor, ďakujem. Myslím si, že si povedal viacej dokonca, ako si mal napísané. Teraz by som ešte vás poprosil, radi by sme za obec Lieskovec spolu s pánom Ronzikom udelili pár pamätných listov ako také poďakovanie. Celú túto akciu pevne verím, že nechcem to nazvať nultý alebo prvý ročník. Bol by som rád, keby sme to organizovali každý rok, keby títo skvelí naši reprezentanti Lieskovca sa vedeli tu každý rok aspoň raz stretnúť, zahrať si. Takže, aby sme už nezržiavali ten fotbal, Ferko, poprosím ťa, aby si prišiel a poprosím každého, koho budeme menovať, ak je tu, lebo niektorí sa, možno sa išli niekde sadnúť, aby prišiel, aby sme mu mohli spraviť také poďakovanie, odovzdať mu pamätný list. Takže poprosím teraz Ferka, aby prečítal a poprosím každého podľa mena, aby prišiel si po ten pamätný list. Ja to poviem. Pôjdeme za radom. Nie sú všetci tu boli oboznamení, ale sú rôzne
okolnosti, rôzne problémy. Takže budem vyvolávať za radom, ako mám za sebou. Kto nie, odložíme bokom, buď dodatočne, alebo sa už potom dohodneme, akým spôsobom odovzdáme. Podľa mňa významný dekret, ktorý mu bude pripomínať trošku tie naše mladšie časy a že bude mať to niekomu odovzdať, alebo jednoducho nechá si to pre seba. Začneme od začiatku, ja to prepadať, ja tu mám Miloš Hala, je tu inžinierský vzdelaný. Podľa poradia tu máme jubilanta Janka Bosaka, ktorý hral dlhé roky, tu hral aj trénoval, odovzdal tu veľa. My mu tiež voľa čo odovzdáme, nie až toľko, ale jasne. Keď si hral, tak sme nevypadli. Máme tu Nestora, už tak sa dá povedať, leskovského fotbalu, Jana Horniaka. Spoza Moša. Horňakovcov je tu veľa, na rade je Ondrej. Ondrej Horňák, výborný ľavý obranca, tak aby, pamätám sa, ten dal gola z polovice ihriska proti Buči, raz to bolo. Ešte veľa takýchto dobrých strel. Máme tu ďalšiu významnú osobnosť, alebo znalca fotbalu, alebo propagátora, Ondrej Žitňák. Známa postava, ten by mohol aj nastúpiť ešte. Ale... Mohol, ale či by uhral dačo. Máme tu také významné meno, ale nevidím ho. Žiak Ondrej, inžinier. Ten je zrejme príde neskôršie, alebo čo. Ja zatiaľ ho nevidím, takže dáme na bok. Na bok, ideme ďalej. Ideme ďalej. Je tu dlhoročný hráč tiež, výborný chlapec, stoper, Maťovi Zvári. Aj po spoločenskej, aj po športovej stránke, výborný chlapec. Ja som myslel, že ti to pristane. Z tých čas vyzvári ho, je tu Ondro Stan, ale toho som tu nevidel, to bol tiež výborný chlapec. Je v robote. Odovzdáme, pošreme. No, z aktívnych, alebo ešte si myslíš, že je aktívny, patrí mu uznanie Rybár Milan, inžinierský vzdelaný. Z aktívnych ešte, alebo spoloaktívnych, patrí podsta Jankovi Pieckovi. Ešte silná ľavačka. No,
Z tých už tzv. Nestorov nevidím tu, zaslúži si veľké uznanie Janko Cúci. Ak by ste ho zahliadli, pošlite ho do bufetu. No, ja som to trošku neskomolil, ale mrzí ma to, že až teraz prišla jediná žena ocenená a zaslúži si prvé miesto aj za bývalé funkcionárčenie, aj za činnosť v obci, Anka Čefová. Nech sa páči. Ďalšia významná osobnosť v prileskovskom futbale a dá sa povedať, že ešte sú tam nejaké bunky, že ešte nevyčerpal svoju funkcionársku činnosť, Mirko Kovač. Nech sa ti páči, ruka je odo mňa a toto je od organizačného výboru. Teraz to troška si ja zoberiem, lebo prišlo ešte jedno meno, pán František Rondzík. Takže aby sme... Teraz to bude odo mňa. Máme tu ešte niekoľko ocenených, ale ja prečítam, ak sú aj nie tu, aby ste vedeli, o koho sa jedná, ktorým bude dodačne doručené Milan Mažvin. Ten je na svadbe niekde, alebo nejaká dovolenka, alebo takéto niečo. Je tu náš kamarát dlhoročný, známy, také rodák náš Ondro Polievka, bývalý hráč. Radvani, alebo tam nebyšiel. Mal dobrých chlapcov, ale dobrý chlapec to bol tiež. Paľo Čiev, ten je bohužiaľ operovaný, zranený. K tomu chcem len toto, to je jeden z troch ocenených Lukovanov, ktorí boli výborní chlapci tam. Stade bolo veľa a dobrých chlapcov. Tak tento Paľo Čiev bol jeden z nich. Jožko Hrdlička, ak sa nachádza. Pravdepodobne nie. Nebudeme naťahovať. Piecka Jan, zvaní z toho bielý inžinierský vzdelaný. No. Nenápadný, som ho skoro prehliadol. Mal biele vlasy, teraz do čierna už trošku ide. Máme tu ešte Parka Jankovského, zvaný Belička alebo Malia. Nie, zatiaľ tu nie. Ten bol osobitne pozvaný, no možno, že maluje. Teraz ulicu strážime. Janka Krajča máme tu? Takisto ďakujeme. Ďakujeme. No a z týchto ešte, ktorí asi sú tu, Janko Vrbinský. Všetko týchto tu zopár, čo nám ostalo, tak my sa potom dohodneme a tým doručíme. Ďakujeme vás za trpezlivosť, ste už naladení na týchto chlapcov za nami, nech vám ukážu, čo aj oni vedia. Lebo my sme to vedeli, oni to možno ešte vedia.